Ľudia, ja vás vítam u mojho nového videjka. Dneska si ideme zahrať Brawl Stars a ideme trocha pušnúť nášho nie nášho, ale našu deje. No kde ju mám? Musíme nájsť. A tu budeme ju pušovať v duo showdownoch tejto mape. Budeme hrať túto a môžeme ísť na prvú hru. Nebojte sa, budú videá aj z Fortniteu, ale teraz som mal dlhšiu pauzu a teraz ako mám prázdniny, tak môžem natáčať aspoň trocha. A ja to hrám vždycky, že som proste na stene. A to sa tak sa budeme toto hodný. Hrám to tak. A to takto sa končí. Nakon sa pýtate, prečo tu, no tak si proste som sa raz nasrala, mám to tam, neviem, či to som robila, ale som sa to dal, neviem, som to práve tak všetko. Takže prvá hra je úspešná. Toto video bude asi tak, neviem, video bude asi tak 10 minútové. Neviem, ako na tom poďme do Fortnite. Z toho tiež bude videjko. Dúfam, že som bude. Ja som taký prúrov, že zabudnem vždycky. Takže ja som pravda. Poďme sa to hru. Poďme to najlepší vyhľad. Poďme vyhľad. Keď prvá, tak mám to sa vyhľad. Či? I feel different, y'all. Stay mad. Asi prvá prehra, typek mi dáva dislike, hej? OK, typek mi dáva dislike, hej? To by malo byť prvá. My voodoo is gonna get you. Daj mi pomoc! Hotter than hell and twice as mean. Ja tam nedám ešte dať. Voodoo Queen rules the sea, y'all. Tu nejaká... Nie je to bublina. Je to... Aha. Asi to vyhrám. Poďme sa to Don't put all your hands in one basket. ďalšia vyhra, som si už myslel, že to bude prehra, ale... Nie. This hot mess is gonna melt your soul, child. Dobra. Tady som čo? A dáme si aj jednu hru za... takého pravda... Time for a game.
do Howera, čo mi umrne, lebo to nie je Tower. A potom si dám challenge, že budem môcť hrať bez toho, aby som dal toto, aby som, no potom to vysvetlím do videjkou. Potom mám všetko. Ty vole! Kde si bol? Teda, jest, dobrá, som si nedal. No toto zase nedal. No. Inak bude aj z Fortnite, budem hrať jedno v jedno. No potom vám hodím do popisku, čo volám. Buď si môžeme zahrať do Fortnite. Lebo toto je núzko, hej. Takže áno. Nemusíte mi to hovoriť, že núzko hrajú iba tí, ale je to zábavná hra. No to toto nie je špektra. Teraz dáme to chytám. Ja sa vám ho nahituje. Budeme to sa nahnúť. Dodal som ho. Easy. Dám tam hrobota. Nebo tam čo voláme moja kamera demo. Máme kamera demo. Ako to voláme. No, takže to bolo z tohoto videjka všetko. Dajte like a odber a tu už budeme. Čaute.